Domáce papity? Ak ich aj ty miluješ, tak si tento recept určite ulož. A nie je to vôbec tak zložité, ako to vyzerá. Tento recept si môžeme rozdeliť na také 3 základné časti, ktoré budeme robiť. Ako prvé je recept na tú základnú spodnú sušenkovú vrstvu, potom domáci karamel, ktorý myslím si, že už ani nemusím vysvetľovať. Recept nájdete u mňa na profile, ak by ste to potrebovali. A nakoniec si už iba roztopíte horkú čokoládu s trochou tuku a vrch samozrejme posypete lentilkami. Dobre, takže čo sa týka tej spodnej vrstvy, dáte si to všetko do misy, vypracujete z toho nelepivé cesto a potom to dáte do chladničky aspoň na 3/4 hodinku, aby to trošku stuhlo. Ja si inak počas tejto 3/4 hodinky väčšinou pripravím ten karamel, aby mi stihol aj vychladnúť počas pečenia. Po vytiahnutí cesta z chladničky si ho trošku pomúčime, rozvalkáme a vykrajujeme rovnaké časti, alebo aspoň podobné, lebo mne to nikdy nevychádza, ako môžete vidieť. Poukladáte si ich na plech a spravíte tam s niečím, to už nechám na vás, kľudne improvizujte takú strednú dierku. Funguje to fajn aj s varechou, alebo ja som použila tú druhú stranu stierky. Potom to dáte do rúry asi na nejakých 15 minút, ale treba to sledovať a potom po vybratí necháte poriadne vychladnúť. Ja počas toho, ako to chladne, tak si väčšinou roztopím čokoládu a potom, keď mám tieto obdĺžničky poriadne vychladnuté, tak naň dám vrstvu karamelu, čokoládu a hneď na to lentilky. Inak taký môj tip, čo som si už odsledovala, tak lentilky sú moc veľké a kupujem v Lidli dúhovky, tie sú oveľa menšie. Dáte do chladničky na pol hodinu a tada, toto je výsledok.